Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Prednovembrový člen disentu, ktorý spájal jeho náboženské krídlo s kultúrnym a občianským. Ponovembrový aktér VPN, neskôr KDH, šéf parlamentu, ktorý v jeho prostredí pôsobil nepretržite dve dekády. Neskôr viacnásobný prezidentský kandidát, ktorý sa v ostatnom čase doslova našiel v knižnom dokumentovaní minulosti. A najnovšie, potom, ako sa už raz z KDH rozlúčil pre nesúhlas s otvorenosťou strany pre vládu s Ficom, teraz ide na jeho volebnú kandidátku. František Mikloško, práve s ním bude dnešné Ráno náhlas. Je pondelok, 5. jún, moje meno je Jaroslav Barborák. The Killers, Martin Garrix, Hardwell, Michael Patrick Kelly, Rag & Bone Man, Editors, Jason Derulo, Alvaro Soler, Celeste Buckingham, Mike Spirit, Camerot, Jesse Ware, Mark Dunn a najmä absolútna megastar Imagine Dragons. Nájdeš na Love Stream Festivale 18. až 20. augusta v Bratislave na starom letisku vo Vajnoru. Vstupenky a viac info na www.lovestream.sk. Buď tam s nami. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Politický comeback a František Mikloško. Vítajte v Ráno nahlas. Pekný deň. Nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky, komu by nebol známy tento Heraklitov citát. Pán Mikloško, čo sa stalo, že vy do nej vstupujete? Existujú viaceré také príslovia. Jedno je, nevstúpiš dvakrát do tej istej rieky. A druhé je to Marxovo, že dejiny sa dvakrát opakujú. Raz ako dráma, druhýkrát ako fraška. Tak pevne dúfam, že existujú výnimky z týchto pravidiel. A teda, že to má zmysel, že idem do toho. Ja som nemyslel na to, že pôjdem ešte do politiky, ale mám pocit, že tá situácia na Slovensku je vážna. Ona je vážna nielen vnútropoliticky, veď môžeme o tom hovoriť, ale je vážna aj medzinárodne politicky. Nikto nevieme, že kam sa prevalí proste tá hrozná vojna na Ukrajine. Nehovoria o tom, že je hrozná a že sú tam 10 tisíce úplne nezmyselných a zbytočných smrtí mladých ľudí. A keď ma teda KDH oslovilo a KDH sa nachádza na tej hranici zvoliteľnosti, tak som si povedal, že idem do toho, že aj za cenu toho, že riskujem, teda možno, že to nevinde, ale idem do toho. Proste mám pocit, že to mám urobiť. A táto vnútorná intuícia mi proste pomohla k tomu rozhodnutiu, že idem. Vnútorná intuícia, dráma alebo fraška, neobchádza vás humor? V každom prípade, ale tam ten dôležitý moment, čo sa aspoň teda takto vyhodnocujem, KDH je na hranici zvoliteľnosti. Keby nebolo v takomto rozpoložení, čo sa týka preferencií, ani by ste neuvažovali, hej, o tom, o návrate? Nie, v takom prípade nie. Ak by KDH bolo dostatočne, by som povedal, poistené svojimi preferenciami, tak ako sa zdá, že sú niektoré strany dnes, ale veľmi mnoho tých strán dneska nie je poistených, že sa nachádza na hranici tých 5%, tak by som už neužíval. Už by som považoval za prirodzené, že to je strana, ktorá tu je už etablovaná, ukotvená a teda nech si buduje svoje štruktúry. Takže v takejto situácii, ak prinesiem nejaké hlasy, budem rád a idem do toho s takou pokorou. Ja som sa vždy vnímal už s tým nadobudnutým. Predsa len nahrávame 2. júna 2023, čo pre vás je taký životný medzník. Máte svoje životné jubileum, budeme hovoriť aj vek 76. To je už aj taká abrahamovská múdrosť. Vždy som vnímal už v tomto poslednom období alebo v ostatnom období, teda ako človeka, ktorý je nad tým. Už mali ste tú výsadu komentovať z pozície pozorného sledovateľa tých vecí verejných a glosovali ste to veľmi trefne. Tá životná múdrosť bola vnesená do toho, ale teraz v tom novom momente, keď hovoríte, že cítite tú svoju novú životnú rolu, to svoje poslanie, ktoré ste vyhodnotili na základe svojej intuície, vy sa ako si vraciete do tej politiky, ktorá z toho Olympu, toho môcť pomenovať a hodnotiť, vás vtiahne aj do čohosi nepekného, tej nečistej politiky, ktorá je aktuálne rozhádaná. Chcem sa spýtať, čo vám stalo za to zostúpiť z toho Olympu, čohosi pekného, vznešeného, teraz do tých, no budú to aj špinavé politické vody? No, ľudí mi povedal, že práve toto, že stal som sa akýmsi slobodným komentátorom udalosti, aj politické udalosti,
mám istú svoju životnú skúsenosť, teda 20 rokov v disente, 30 rokov vo verejnom živote, čiže dnes už takmer 50 rokov, čo som aktívny nejak vo verejnom živote. A teda, že či mi to stojí za to riskovať, že stratím takúto nejakú aj dobrú povesť. Tak tu som si pomohol tým biblickým, že kto chce zachrániť svoj život, stratí ho. Čiže povedal som si, že kto chce zachrániť svoju dobrú povesť, tak môže ju aj stratiť. Proste sú momenty, kedy treba riskovať. Kedy treba riskovať, keby treba akoby postaviť všetko znovu na jednu kartu. Áno, mám 76 rokov a blížim sa k tomu Abrahamovu veku. No tak tu znovu by som povedal, že sa dá na to pozerať z dvoch strán. Abraham 80-krát začínal. Tak ale ja sa rozhodne nie som Boží vyvolený ako Abraham, aby v 80-ke som proste začal nejakú úplne novú historickú éru. Ale idem do toho. Samozrejme, rád by som si podržal znovu ten nadhľad. To znamená, nerad by som sa nechal vtiahnuť do nejakých takých, by som bol úzkoprsých sporov. Nakoľko to bude možné, to sa ukáže. No v tom je to riziko. Ale myslím si, že to riziko som mal som ho nejakým spôsobom teda prijať, že ísť do toho. Vy hovoríte o tom, že ste pripravení stratiť to, čo ste si nejakým spôsobom nažili, napozorovali, nareflektovali pre aktuálnu dejnú situáciu, ktorá je taká, aká je. Chcem by som len počuť z vašej strany, aká je tá dnešná doba, že vám stojí za to v úvodzovkách stratiť všetko. Tá doba mi pripomína, my sme politicky na dne, my sme sa rozsýpali. To slovenská politická scéna. Pozrite sa, vôbec tie výskumy verejnej mienky ukazujú, že tu na polovica národa chce mať nejakú pevného vodcu, ktorému nebude parlament házať polená pod nohy a teda bude tu vládnuť. A druhá polovica slovenského obyvateľstva chce už nejakým spôsobom budovať parlamentnú demokraciu. A tá druhá polovica je totálne rozvadená ideovo. A navyše, keď sa pozeráme na tie preferencie tých strán, tak oni sa vlastne nachádzajú, strašne veľa z nich sa nachádza okolo tých 5%. To znamená, že tu môže totálne vyhrať tá polovica, ktorá chce silného vodcu. A pokiaľ bude zvolený normálne, teda v legitímnych voľbách, tak potom ten človek si môže dovolovať veľa. Môže sa cítiť byť oprávnený, robiť kroky, ktoré by mali v úvodzovkách túto krajinu nejak zachraňovať. Teda mne sa zdá, že začíname akoby od nuly. Lebo je to rozbité. Ktorá politická strana je tu tak stabilná, aby znamenala aj nejakú ideovú kontinuitu, a aby sme mali nádej, že ona bude pokračovať a že vieme, čo od nej môžeme očakávať. Čiže začíname akoby odznovu a v tomto smere mi to ten príbeh HDA pripomína 89. V tom 89. proste takisto bola politická scéna, bola rozbitá, všetko vznikalo odznovu. KDH do toho išlo, KDH na čele malo Jána Čarnogórského, to bolo šťastie, lebo on politicky rozmýšľal, ale nemalo veľa osobností. V tom období komunizmu nevyrastli kresťania, ktorí sa aktívne hlásili k svojej viere a mohli mať nejaké pozície, ktoré by sa naučili vládnuť, ekonomiky a podobne. Ale KDH mal obrovskú vôľu ísť do toho a pomôcť Slovensku. A to práve v tom zápase, a to boli tie prvé roky, boli obrovské zápasy s mečarizmom a práve s tým vodcovským princípom, kedy si proste tá strana myslela, že môže všetko, lebo ju proste ľudia zbožňujú. V tom obrovskom zápase zohralo KDH historickú rolu. Bolo jedinou stranou, ktorá dokázala nejakým spôsobom zdorovať tej svojej vôli moci. A nielen to, v tom zápase práve v tom zápase vyrastli veľmi zaujímavé osobnosti, nové osobnosti. No a vy hovoríte o osobnostiach, keď sa vraciete k tomu roku 89 prevratu a návratu tu slobody na Slovensko a spomínate zakladateľa KDH Jána Čarnogórského. To bol charizmatický človek svojho času, ktorý vedel dávať rozhľad. Vedel pomenovať výzvy doby, vedel, čo Slovensko potrebuje a vedel do toho zapojiť osobnosti, lebo keď sa obzrieme vtedy na to, ktorí tam boli okolo neho, Pálko, Minárik, Bauer, boli si tam vy, ľudia, ktorí tie ďalšie dekády hýbali Slovenskom, boli na pozíciách, neskôr priviedol do KDH a otvoril ho aj mladým, napríklad Lipšic, Žitňanská, Rado Procházka.
A keď sa vrátime teraz, tak vidíme na tom čele KDH je Milan Majerský. Z môjho pohľadu nie je človek homo politicus, je síce župan, ale ten jeho akčný rádius, to je skôr kraj, to je skôr čosi o okolí komunálu. A vidíme, koľko mladých osobností je v KDH. Naviac, KDH bolo kedysi nositeľom myšlienok, nositeľom tém, aké sú dnes, napríklad aj téma dane jednotné, síce sa to spája s Ivanom Miklošom, ale ten pôvod malo v KDH a chcem sa vrátiť k tomu. Kde sú tie osobnosti dnes? Kde sú tie témy dnes? Hovoríme o Milanovi Majerskom. Ja si myslím, že Milan Majerský, on je silne ukotvený, povedzme, v tej župe, kde sa mu darí, bol druhýkrát zvolený. Ale Milan Majerský má dôležité vlastnosti pre túto dobu práve, ktorá nastáva. Milan Majerský nežiarli na nikoho, necíti sa byť ohrozený a je rád, keď sa objavia nové tváre. Ja to vidím na ňom, že on je vyslovene rád. Takéhoto predsedu teraz potrebujeme mať na čele KDH. Lebo keby tam bol človek, ktorý znovu bude myslieť si, že každého ide ohroziť a každý schopný ho raz ohrozí a odstaví, tak bolo by zle. Čiže Milan Majerský je v mojich očiach veľmi dobrý predseda práve na tento štart. A pokiaľ ide o ten raz mladých, pozrite, v čase, keď my sme teda zápasili s mečiarizmom, tak ja som, neboli sme pri moci, v opozícii sme mali viac času, ja som na KDH začal organizovať také stretnutia. A tam začali chodiť mladí ľudia. Mladý Lipšic, ktorý bol ešte vysokoškolák, mladý Krajňák, mladý Vlachovský a ďalej a ďalej a ďalej. A tak ja som tam vodieval ľudí, ktorí aj mali taký všeobecný prehľad z literatúry, umenia a podobne. A z nich vyrástla veľká generácia. Ak by som vyrástla a pôsobí kdesi inde mimo hraníc KDH. A ja si pamätám tie časy, keď rástli a keď sa chceli predrať aj vyslovne na najvyššie poschodia samotnej strany. A vieme teda, že tie regióny, silné regióny, ktoré sú známe pre KDH, to znemožnili. Áno. Ja si myslím, že proste KDH sa začalo sypať na dvoch veciach. Poprvé, tu si od začiatku každý myslel, že keď tu je 60% katolíkov a dokopy 66% alebo 70% kresťanov, že KDH musí byť tak silné, ako je CDU alebo Rakúsku ľudová strana. Ale to bol omyl. Tí voliči kresťanskí, tí ľudia, veď v okolí Topolčian vyhrával z 30 rokov Hlinka tak na dedinách, že tam boli tie biele zástavy potom po voľbách. 100% víťazstvo. No ale potom to bolo zázemie Vladimíra Mečiara. A dneska je to zázemie Roberta Fica. Čiže tí ľudia sú veriaci, ale tí ľudia proste chcú tento vodcovský princíp. Oni potrebujú mať takéhoto, takto si predstavujú politiku, že niekto ich povedie, niekto ich ochráni a podobne. Práve keď hovoríme o súčasnom predsedovi, nevidím v ňom nič líderského, tá charizma jedného lídra. A keď som sa rozprával aj s ľuďmi, ktorí sú v KDH, ktorí nejakým spôsobom vidia dovnútra, hovorí o takom sentimente, je tu predseda, ktorý je saturovaný tým, že má funkciu župana. Keď hovoríte o osobnostiach, no z toho jedna z členov predsedníctva výraznejšie osobnosti, samozrejme je to subjektívne hodnotenie, ale tam Marek Šmíd, ktorý bol rektorom Trnavskej univerzity, bol šéfom rektorskej komisie, je tam Čaučík Marián, ktorý pôsobil v ERKU, je tam mladý Michalčík? Áno, no. Ale iné osobnosti tam nevidím. A vy hovoríte o tom, že to KDH by malo byť odpoveďou na volanie po líderstve, po vodcovi. Malo by byť odpoveďou, no. Nie, práve ja hovorím, že KDH nikdy nebolo charakteristické tým líderstvom. A to bolo možno aj to, že sme nemali toľko percent, že ten Jan Čarnogurský, on nebol líderský. On bol Európán s nadhľadom. On vo chvíli, KDH malo okolo 40%, vo chvíli, keď on povedal, že treba zabrzdiť a nepôjdeme hneď v tom prvom volebnom období do samostatného štátu, tak sme klesli, KDH kleslo na 19% a vznikla SNS, ktorá takisto mala kresťanské zázemie a za 2 mesiace svojej existencie mala 14% a išla do parlamentu s takýmto teda potenciálom. Čiže práve toto bolo to, že KDH nemalo tieto vlastnosti týchto vodcov, pretože ten vodca musí byť aj populista. A KDH, ani Jan Čarnogurský, ani tí ostatní neboli schopní byť populisti. Boli skôr, by som povedal, tak možno intelektuáli. A ja si myslím, že to je dobrá vlastnosť, že práve pri takomto, keby bol Čarnogurský lídrom, tak tam nevyrastie Dzurinda,
Palacka, Palko, neboli vyrástli Hrušovský, Brodská, Minárik, my sme obsadili posty vo vláde potom v 90. No ale múdrosť lídru je to, že sa rozhliedne a dá rozhľad tým ďalším. A Čarnogórsky to spravil a pýtam sa... Toto očakávam od Majerského, že keď bude teraz prichádzať nejaká nová generácia, bude tu nádej tým, že sa dostane KDH alebo dostajeme do parlamentu, tak ja očakávam nový rozhľad. Pán Mikloško, to sme už pri kroku, keď by bol KDH v parlamente. My sme teraz v tej kritickej dobe, keď sme pred predčasnými voľbami. KDH je na hranici zvoliteľnosti aktuálne nejakých 6,6% a Milan Majerský je napríklad v prieskumoch dôveryhodnosti, kde si v strede pola pod jedným Milanom Uhríkom z Republiky. Tak sa pýtam na to, že kde tu je ten signál KDH, ktoré chce osloviť masy, ktoré chce osloviť ľudí, ktorí by za ním šli. Keď to nasvietime z inej strany, máme tu Roberta Fica, ktorý povstal z popola a vidíme na dennej báze, nastoluje témy, pomenúva veci a má priestor, vymedzuje si priestor, médiá ho musia sledovať tým, čo robí. Kde je z tohto pohľadu šéf jedného KDH, ktoré chce mať ambíciu dostať sa do parlamentu? Kde sú témy, ktoré nastoluje KDH v aktuálnej dobe? A teda rozprávam sa samozrejme s človekom, ktorý dal v šanc svoju minulosť a ide s týmto KDH. Na Slovensku je veľmi veľa ľudí, ktorí akoby nevedeli, koho majú voliť. Čiže budú veľmi vážne uvažovať, že komu dať ten svoj hlas. A ja myslím, že pokiaľ tí ľudia naozaj im ide o Slovensko, o demokraciu na Slovensku, tak budú musieť o tom premýšľať. A ja si myslím, že práve toto vládne obdobie, ktoré tu bolo, tí posledné 4 roky alebo 3,5, ukázalo, ako strany, ktoré nemajú jednotný ideový, by som povedal, charakter, sa rozsypali. Rozsypali sa. Olano malo 26% a dneska je takisto, no, možno trošku nad hranicou zvoliteľnosti, ale nemá to vyhraté. Pretože bolo ideovo, to boli také hrable, ktoré zobrali akože všetko. Všetko hrabli a teraz sa to začalo hneď rozsýpať a zostalo z toho nič, torzo. Čiže ja myslím, že práve prichádza znovu čas, kedy si ľudia uvedú, viete, to sú také periódy. Najprv tu boli riadne ideovo vyformované strany. Potom, povedzme otvorene, tie strany sa skompromitovali v tých korupčných škandáloch. Tak ľudia zanevreli na ideové strany a išli voliť takéto populistické strany alebo strany ad hoc, že niekto prišiel a vytvoril takéto široké spektrálne hnutia a hneď vyťazil. Ale ja myslím, že práve v tejto chvíli prežívame dobu, kedy ľudia sú vytriezvení z týchto ad hoc strán, ktoré vzniknú, zaniknú a nič tu nezanechajú za sebou. Čiže mne sa dá, že práve v tomto premýšľaní, koho voliť, mám pocit, že KDH budú chcieť ľudia voliť, že sa k tomu priklonia. Teraz nechcem byť proste neskromný, ale stretám strašne veľa ľudí na ulici, ktorí mi hovoria, že sú neznámych, úplne neznámych. Že sú radi, že idem a že budú vedieť aspoň, že budú voliť KDH. Predsa len obraz Františka Mikloška v spoločnosti je to človek spájanie. Tak to vnímam, tak to vnímajú ľudia, ktorí vás spomenúvajú. Tá vaša história, že si dokázali aj v rámci disentu dávať dokopy to kresťanské s kultúrnym a občianským. Ja si pamätám len výrok Martina Šimečka, že ja som si myslel, že všetci katolíci sú takí ako Ferko Mikloško. A aktuálne je z toho celý rozladený, v akom stave nachádza katolíkov. A opäť sa vraciam k tomu, vaše miesto a vaša úloha v aktuálnom KDH. Jasné, budete nie členom KDH, budete nezávislým na ich kandidátkach. Chcem sa spýtať, akým spôsobom chcete pomôcť? Ja len teraz, keď som si všímal veci, kolega Hanák robil teraz rozhovor so šéfom Progresívneho Slovenska, teda šéfom bývalým Trubanom, ktorý zakladal Progresívne Slovensko a hovorí o tom, že majú jasnú tému volie. Koniec chaosu. Keď som si pozeral stránku KDH, tak tam máte pripravený pomáhať ľuďom a zháňate podnety od ľudí. Aké chceme Slovensko? Dajme hlavy dokopy a povedzme to, napíšte nám podnet. Ten signál je úplne iný. Ak PS hovorí koniec chaosu a je tam nejaký ten vnútorný zaobalený message, teda že vieme ako na to, tak od KDH ide to, povedzte nám, čo treba. Nevidíte v tom problém?
Keď sme v kritickom dome, v kritickej dobe 3 mesiace pred voľbami, 4 mesiace. Keď hovorí PS koniec chaosu, tak istotne ten chaos nevyrieši samé. Ja hovorím ale o signále. Viete, keď hovoríte, že chceme osloviť ľudí a ľudia majú radi čosi jasné. Ja si myslím, že to bol prvý krok k tej kampane, teda že povedzte nám, čo očakávate od krajiny. Ale ja si myslím, že ten druhý krok bude istotne vznesenie akosi signálu, že proste musíme sa tu nejak dorozumieť. Ja som teda od začiatku, od novembra 89, sme spolu s Petrom Zácom, ktorý bol taký naozaj ideový tvorca VPN, sme aj s Martinom Butorom v tých začiatkoch sme stále hovorili, že musíme nájsť spôsob, ako zmieriť alebo ako prijmeť k spolupráci tie sekulárne síly a kresťanské síly. Pretože celá tá novodobá história Slovenska sa ukazuje, že len vtedy sme niečo dosiahli. V 46. došlo k tomu prvýkrát a sme rozdrtili komunistov na Slovensku. To bolo absolútne víťazstvo historické. V 89. znovu sme išli po kope. V 98. znovu sme nejako našli ku sebe cesty. Nie je iné cesty, ako hľadať nejaké porozumenie práve v tých sekulárnych síl a kresťanských. Tak by som povedal, že vlastne celá Európa je postavená na kresťanstve alebo na židokresťanstve a na osvietenstve. Že teda v tom sme, my tvoríme západnú civilizáciu. To vyhranie sa také ideové, a kedy chceme mať len my moc, ktoré, teda povedzme si otvorene, bolo počas Slovenského štátu, dopadlo katastrofálne. Vo chvíli, keď sme sa nevedeli deliť o moc a nevedeli sme hľadať nejaký konsens, tak Slovensko dopadlo katastrofálne. Ja si myslím, že toto bude ten hlavný signál a rád by som, teda, ak by som pomohol tomuto signálu zo strany KDH, že na KDH sa možno spoľahnúť, že tých 30 rokov bolo naozaj demokratickou silou, že sa možno na ňo spoľahnúť a že je pripravené rokovať o tom, aby sme spolu išli. To sme dokázali, veď v 98. sme išli do vlády s SDĽ-kou. V 2002. sme išli do vlády s ANO, ktoré potom sa profilovalo vyslovene liberálne. Ale sme to uhrali. My sme tam nestratili svoju tvár ani raz. Samozrejme, boli situácie, keď nás chceli zatlačiť, sme povedali, tak toto nie, ideme preč, nebudeme sa podieľať na strate svojej tváre. Ale tá ochota robiť niečo pre Slovensko a nájsť priestor pre spoluprácu, to bude podľa mňa základný signál. A ja si myslím, že už ho vníma aj tá, nazvime to, liberálna tlač. Že vníma, že tu je, kde si môže byť nádej KDH. Ešte kým sa dostaneme k tým možným spoluprácam, nespoluprácam, možným koalíciám, spájaniu, nespájaniu, spolupráci, chcem sa len dotknúť toho, vy idete v tých paralelách vždy do minulosti a chcem teda, tak minulosť je učiteľkou pre múdrych ľudí, ale chcem sa spýtať, či nie sme ďalej, keď aktuálne na Slovensku to kresťanské, keď sa povie katolík, keď sa povie kresťan, ako keby sa v spoločnosti otvárali nožíky. A akým spôsobom dokážete na to reagovať? Teda, či si to napríklad KDH, kresťansko-demokratické hnutie, ktoré má to kresťanské, vo svojom názve, či je pripravená na toto, že tá spoločnosť je kdesi ďalej, bolo nedávno sčítanie obyvateľstva, to kresťanské išlo dole, len z katolíckej cirkvi vystúpilo nejakých 300 000 ľudí, kde vidí kresťansko-demokratické hnutie svoje miesto, svoje pôsobenie a svoj elektorát v takomto Slovensku, ktoré je aj alergické na to kresťanské. Áno, v 89. malo kresťanstvo na Slovensku obrovský bonus, obrovskú úctu. Treba povedať, že sme ho hodne stratili. Že sme ho hodne stratili a v týchto chvíľach sa snaží do toho priestoru vstúpiť práve tá radikálna, by som povedal, pravica v tom zmysle, že ukazuje na hnilobu západu a proste chce brániť isté hodnoty, ale nevie ináč ponúknuť Slovensku nič. Nehovoriac o tom, že to je izolencistický pohyb. Čiže to je pravda. Na druhej strane, čo je charakteristikou západnej cirkvi, západného kresťanstva? Že bolo schopné sa v priebehu dejín stále obnovovať. Že malo svoje proste pády, to o tom treba otvorene povedať, ale dokázalo sa z nich dostať. A ja si myslím, že takouto fázou prechádza momentálne aj kresťanstvo samotné. Tým znakom, ktorý si to uvedomil, je pápež František. Že v tej izolácii, v tej, to heslo, že budete solou sveta,
je úplne jasné, že nemôžeme byť solou v nejakej krásnej solničke, ale proste, že máme ísť do sveta. Keď vám do toho vstúpim, vidíte aj tento pápež František, ktorý chce byť obnovou, chce obnovovať, nechce byť nejakým spôsobom priputaný k tomu, čo tu bolo, ale hovorí, premýšľajme a zdnešňujme to, tak má na Slovensku veľký odpor. Sú tu hnutie v rámci kresťanské, hlavne katolíkov sú kňazi, ktorí ho nemusia. Áno, ja to vidím, ale treba otvorene povedať, že kresťanstvo alebo katolicizmus na Slovensku čaká ešte vnútorný zápas. To hovorím otvorene. Proste pokiaľ sa katolicizmus nedokáže distancovať od týchto extrémistických hnutí, od tých radikálnych, od toho hejslováctva, no tak sa zamotám. Katolická cirkev sa bude musieť znovu rozhodnúť medzi dvomi pozíciami. Medzi pozíciou, ktorú mala za slovenského štátu, keď bola pri moci, a medzi pozíciou, keď bola za komunizmu utláčená, nebola pri moci, ale bola vnútorne silná. Čiže katolická cirkev by nemala mať v sebe ambíciu byť mocnou a byť pri moci, ale byť svetkom. Byť svetkom. Čiže v tomto, proste tomuto sa nevyhneme, tomuto zápasu vnútornému. Ten problém je v tom, že ja si myslím, že predstavitelia cirkvi na Slovensku sa boja nejak zásadnejšie postaviť. Jednak teda sympatizujú s týmito hnutiami a sú protizápadne naladení. A jednak sa boja, že stratia veriacich, ktorí nazvime ich sú maličkí, teda v tom zmysle, že boja sa pohoršenia, že oni nevedia celkom rozlišiť, že tá strana ide takýmto smerom. Ale nevyhneme sa tomu. Ja o tom hovorím o tom pokojne, hovorím o tom s láskou, ale treba to pomenúvať, pretože sa zase upadneme do situácie, že zostaneme proste v nejakej izolácii a navyše túto krajinu dovedieme do katastrofy. Zaujímavý moment, teda rozprávame sa s kandidátom, s Františkom Mikloškom, ktorý sa rozhodol spojiť teraz svoju ďalšiu životnú etapu z KDH s tým, teda, že ide na kandidátku pred predčasnými parlamentnými voľbami a veľkú časť toho, o čom sa rozprávame, to je stav či katolíkov, či kresťanstva. A chcem sa spýtať, to KDH, kresťansko-demokratické hnutie, ako strana konfesionálna, len zacitujem politologa Radoslava Štefančíka, ktorý pred pár dňami hovorí, že to KDH ako keby prešlapovalo. Má tu vzory niekde v zahraničí, na nemecká CDU, ktorá sa otvorila aj tým nekonfesným vplyvom alebo vplyvom jednoho členstvu. Prečo to KDH nespravil? Prečo sa toho nejakým spôsobom bráni? Alebo je to cesta schodná, ktorá by otvorila kresťanských demokratov aj tej sekulárnej dimenzii? Znakom každého zrelého človeka je, že je sám sebou, ale že nechce meniť toho druhého. Že proste umožní druhému človeku, aby v jeho blízkosti žil slobodne. Aby sa cítil slobodne a dobre. A toto by malo byť znakom aj kresťanskej strany. Tie kresťanské strany na západe podľa mňa aj upadli, stratili svoju kresťanskú identitu. Sa tak prispôsobovali, teda, že dneska sú to, skôr by som mal, na úrovni sekulárnych strán. Takže KDH, ešte sa vrátim k tomu, že KDH, áno, môže niekto to vidieť, že prešlapuje, ale to je práve tá šanca. Že z toho prešlapovania nájde znovu svoju tvár. A nájde svoje poslanie proste v tomto celom prešlapujúcom svete. Ale tie 4 mesiace, ktoré sú pred nami do volieb, to je dosť času na to, aby našlo svoju tvár. Keď sa to KDH nepodarilo doteraz za tie napríklad 2 volebné obdobia, ktoré bolo mimo parlamentu? KDH musí prejaviť za tieto 4 mesiace tú vôľu a dať jasne najavo, že proste chce sa obnoviť a že chce ísť týmto smerom. Že bude samo sebou, že nestratí svoju vnútornú identitu, ale zároveň bude ochotné komunikovať s inými tak, aby sme tu niečo urobili. Čiže ja vidím teraz hlavnú vec presvedčiť voličov, že KDH chce ísť touto cestou. Mať vôľu obnoviť sa, mať vôľu proste vstúpiť do verejného života a byť tam znovu prínosom. Možno tieto sú moje slova, môžu znieť ako fráza. Ale treba presvedčiť ľudí, že to má zmysel a že aby nám dali šancu. Tak uvidíme. No, máte čas tie 4 mesiace do toho 30. septembra. Poďme k možným súperom či možným koaličným partnerom KDH. Vy ste vstúpili do toho politického ringu s odôvodnením, že idete bojovať proti hrozbe Roberta Fica. Chcem sa len spýtať, aké je to vaše naplnenie toho pojmu Ficová hrozba? To je tých 12 rokov jeho vládnutia a ja teraz, on bol toho symbol, on bol proste premiérom. Nedá sa nič robiť. Nakoľko on bol zodpovedný za tie, ktoré konkrétne veci, to ja vôbec nemôžem povedať, ale nesie zodpovednosť. A to, čo sa tu udialo za tých 12 rokov,
Čo potom otvorila tá hrozná vražda Kuciaka a Kušnirovej, sa ukázalo, že akým spôsobom tu bolo súdnictvo, časť súdnictva rozleptaná, prokuratúra, ako v polícii sa diali divné veci. No tak to bolo, to by som povedal, že keby nebolo došlo k tej vražde, tak možno, Pane Bože, teraz to aby bolo v dobrom, ale proste to Slovensko bolo bezpečnostne ohrozené. Tu hrozilo, že nejaké finančné kruhy, ľudia, ktoré majú peniaze, že tieto kruhy ovládnú túto krajinu, že ho ukradnú, unesú, naozaj unesený štát. No tak preto hovorím, že treba zabrániť ére Fica, že proste po takomto vládnutí proste oni by sa nemali vrátiť. Nemali by sa vrátiť, pretože to bude pre všetkých nás znamenať strašnú depresiu, že sme sa s tým nevyrovnali. A depresiu tých demokratických síl. Čiže to je pre mňa rozhodujúce. A teraz, viete, koľko ľudí ich zvolí a budú v parlamente a budú mať svoj hlas a budú hovoriť, ale musia si uvedomiť, že majú distanc. Proste, že po tom všetkom, čo robili, oni nemôžu si nárokovať, že oni idú zachrániť Slovensko. Oni ho dostali na hranicu proste katastrofy. Hovoríte o dištanci, to je dištanc Františka Mikloška alebo dištanc KDH, alebo keď si spomeniem v roku 2008, keď ste odchádzali, a odchádzali ste práve z KDH kvôli tomu, teda, že Hrušovský a spol. Bol ochotný ísť s samotným Robertom Ficom vtedy, tak ste povedali, že KDH pri tom odchode je nereformovateľné. Čiže keď hovoríme o tomto dištanci, to je dištanc Františka Mikloška pre Fica alebo celého KDH? Ja si myslím, že to je dištanc celého KDH, to Milan Majerský jasne povedal. Na druhej strane, vidíte v ňom hrozbu, keď hovoríme o Robertovi Ficovi. Na druhej strane, on si ide takú veľkú jazdu, povstal z popola v časoch po vražde Kuciaka. Teraz hviezdi prieskumu verejnej mienky a už sa odputáva aj od Hlasu. Chcem sa spýtať, on otvára témy, nastoluje ich, nemôže byť v tomto príkladom KDH? Dokáže sa KDH poučiť napríklad aj od Roberta Fica? Ja sa tam ľudí na ulici, oni povedia, hovoria, aj počas toho volebného obdobia už teraz nie, že veď toto je nekompetentná vláda, veď títo ľudia, to sú neni politici, oni sa medzi sebou hádajú ako malé deti, veď tam naozaj jediný politik, ktorý bol Robert Fico. Toto hovoria ľudia a toto využil Robert Fico a na toto on má schopnosť, že v čase, keď tam boli neustále hádky medzi, a premiér musel odísť a bol minister financií a potom aj odtiaľ musel odísť a potom ten odišiel a zmetok na zmetok, tak ten Fico zostal zrazu ako jediný kompetentný politik. Ináč veď uvedome si, že v tej rebríčku tých by som povedal, zodpovedných politikov bol na prvom mieste Milan Krajniak, pretože vystupoval kompetentne a vystupoval tak, že niečo aj dosiahol a vedel k veci hovoriť. No tak toto je volanie po kompetentnosti, aby tu konečne proste bola kompetentnosť. Poďme ďalej. Máte pozvanie na diskusný večer s titulom Kto je väčšou hrozbou, Fico alebo progresívci? Chcem sa spýtať, považujete progresívne Slovensko za hrozbu? Pozrite, tu nastane situácia taká, že minútu po voľbách, po vyhlásení oficiálneho výsledku volieb, budeme vedieť, kto je v parlamente. A teraz sa bude rozmýšľať, akým spôsobom sa môže vytvoriť vláda. Ak progresívci budú vystúpať s tými svojimi témami, ktoré odporujú proste kresťansko-demokratickú videniu, povedzme, rodiny a podobne, ako zväzku muža a ženy, no tak sa nepohneme. Tak do takej vlády predpokladám, že KDH nepôjde a tým pádom progresívci si budú musieť postaviť otázku, že či nám ide o dobro tejto krajiny, že dosť bolo chaosu, alebo či budeme toto presadzovať a môžeme robiť potom vládu s Robertom Ficom, alebo budú predčasné voľby. No, ak bude KDH jazyčkom na váškach, bude otvorené pre vládnutie aj s progresívcami? Ak progresívci ustúpia, ak sa zohonieme na pragmatických témach, ktoré sužujú túto krajinu, ako je ekonomika, zadlženosť, eurofondy a podobne, tak prečo nie? Ale tam nebude progresívne Slovensko jeden problém. Tam bude problém napríklad Olano. Veď dneska koľko strán? Hovorí to Hlas, hovorí to Saska. Nakoniec KDH tiež sa vyjadrilo, že zoberie na kandidátku tých z Kresťanskej únie, ktorí sa distancujú od Igora Matoviča. Tam môže byť problém Igor Matovič, že povedia, ak Olano môže byť ten jazyčok na váhach. Ale viem si predstaviť, že väčšina strán povie, že pôjdeme z Olano do vlády, ak tam nebude Igor Matovič po tej skúsenosti štvoročnej. Čiže tam bude viacero našlapných mín a
aj keď dopadnú voľby dobre, že bude sa dať vytvoriť alternatíva bez Roberta Fica a republiky, aj tak ešte nebude vyhrať. To si musí každá jedna strana uvedomiť. Ale hovoríte o nášlapných minách, že sa vráťme k tej nášlapnej mine, ktorá sa pomenúva teda Progresívne Slovensko. A ten fakt, teda tie kultúrne témy, keď hovoríme o registrovaných partnerstvách, je to červená pre KDH či pre Fenečka Mikloška? Alebo len tak sa vrátim k tomu, teda, že štát a jeho zákony, to je rámec pre všetkých ľudí jednej spoločnosti, či sú to veriaci, neveriaci, katolíci, evanjelici, ľudia bez vyznania, tak aby mohli ísť spolu ďalej, musia mať nejaký súbor pravidiel. A keby sme len boli pri tých registrovaných partnerstvách, no nemali by mať ľudia, ktorí to cítia inak, možno nejakú formu upravenú, aby mohli existovať dôstojne? Presne to ja tvrdím a toho sa zastávam, že títo ľudia sú v očiach slovenskej spoločnosti, teda nehovorím, že celej, ale sú nejakým spôsobom ostrakizovaní. Sú proste pozerá sa na nich z vrchu alebo sa pozerá na nich ináč. Ak oni takto cítia svoj život, tak oni majú právo byť spoločensky nejak akceptovaní. A to znamená, že tomu spoločenskému akceptovaniu samozrejme patrí aj proste akási zákonná úprava. Ja som nemal problém s tým zákonom, ktorý v zásade, teda čo navrhla Saska, že to jednak pomenoval ináč a jednak, že teda umožňoval tým ľuďom, aby pokiaľ chcú oni spolu žiť, aby mali možnosť po sebe dediť, aby mohli nahliadať si do zdravotných materiálov a tak. Čiže s tým ja mám problém a ja si myslím, že týmto ľuďom sme to aj nejakým spôsobom dlžní, že proste nech majú pocit, že sú v tejto spoločnosti spoločensky akceptovaní. Samozrejme, pokiaľ, a to sa týka každého človeka, pokiaľ nechce vnúcovať niekomu niečo, ale pokiaľ nie je v tom agresívny a pokiaľ neuráža iných. Čiže nech sú tu a nech sú tu. Proste nech tu žijú normálne, nech sa dobre cítia. Pre KDH je, a to je aj pre mňa tá červená čiara, proste tá definícia manželstva. Ja vychádzam naozaj z toho, že naša civilizácia je židovsko-kresťanská. A dobre, veď v židovsko-kresťanskej tradícii sa všeličo menilo, ale to desatero sa nemenilo. Proste ten základ bol postavený na tom desatore a tam je teda tá rodina definovaná, či otca svojho, či matku svoju. A do toho by som ja nikdy nevstupoval. Do hospodinových tabúl s 10 príkazmi by som si ja neodvážil vstupovať. To mi je úplne jasné, ale jeden homosexuál môže ctiť aj svoju matku, aj svojho otca a môže žiť aj v nejakom dôstojnom vzťahu. Ja som sa spýtať, že je to kameň sváru medzi progresívcami a konzervatívnou časťou politického spektra v prípade, že by, keď hovoríte, teda František Mikloško je otvorený napríklad registrovaným partnerstvom, je tomu otvorené KDH? Čo v prípade, keby taký zákon bol v parlamente, vy ste tam sedeli, zodvihli by ste ruku za, aj keby bolo vaše KDH proti? No musel by som vidieť ten zákon a ja by som povedal, že v tomto som s KDH zajedno, pretože KDH napríklad sa otvorilo úplne pozitívne, postavilo k tomu zákonu, ktorý pripravil minister Karas, ktorý bol obecnejší, ale ktorý zahrňoval aj tieto skupiny ľudí. Čiže KDH není uzavreté v tom zmysle, že by povedalo, že proste nič. Ale chce to, KDH sa vyhýba aj tomu pojmu registrované partnerstvo, lebo to už sa na európskej úrovni, pod úrovni vníma dnes ako manželstvo. A KDH je proti adopcii detí, čo aj ja som, pretože rozhodovať o osude detí proste ja si nenáležím. Proste to je vec, ktorá je príliš komplikovaná. Ale v každom prípade zostáva tak teda, že ak niekedy rokovanie, alebo teda situácia medzi... Je to fiktívne. To, čo hovoríte, je fiktívne, ale bude treba vidieť ten zákon. To sa nedá dneska povedať, pretože by som upadol do nejakej frázovitosti, ktorú by každý mohol zneužiť vo svoj prospech. Bude treba hovoriť o konkrétnej zákone. Ale nie je to stopka napríklad koalícii s Progresívnym Slovenskom? No pokiaľ tam budú také veci, ktoré nebudú oberať KDH o jeho identitu, tak nie. Veď KDH by istotne podporilo ten návrh zákona o ministra Karasa. Republika, podľa politologa Štefančíka, strana radikálnych populistov a vy hovoríte, že o kresťanského voliča sa chcete pretekať práve s nimi. Nemali by ste skôr ľuďom otvárať oči, že ide skôr o nekresťanský pohľad? Tak nikdy by som sa neodvážil povedať o niekom, že je nekresťan, lebo to zase na to nemám právo. To bude raz rozhodovať ten hospodín, že kto kým bol. Ale z toho, čo oni prezentujú, to nie je kresťanské hnutie. Poprvé tá výlučnosť. Poďalšie, proste my sme súčasťou západnej civilizácie a Európy.
oni sú izolovaní do svojho, oni si predstavujú Európu tak, že my tu budeme robiť, čo chceme, že sa nikomu, proste s nikým nemusíme komunikovať. To nie je absolútne žiadna cesta k nejakému dozretiu. My si spomeňme, a teraz to by som povedal pri téme o republike, čo povedal Ján Pavol II, že máme svoje poslanie v Európe, to znamená nie poslanie na Slovensku, ale poslanie v Európe. Aby sme tam donesli svoju tradíciu, ale zároveň, aby sme spolupracovali. Čiže ich predstava o Európe a o by som povedal, postavení kresťanstva vo svete je pre mňa nepriateľná. No ale spomínali ste teda, že ten zápas o kresťanského voliča, tým vašim protiažkom bude práve aj republika. Čiže ľudia sú tak nepreziraví, že im veria? Áno, pretože tu sa, viete, tu ja to znovu opakujem. Proste my sme v tom 89. zažili šok. My sme sa tých 40 rokov už generačne naučili žiť s nepriateľom. A vo chvíli, keď ten nepriateľ padol, my sme zrazu boli šokovaní z tej slobody, že, lebo slobodu musíte naplniť niečím pozitívnym, tak aby vám dávala, prinášala do duši pokoj. No ale to sme neboli schopní. Tak hneď sme boli najprv proti Maďarom, bol tu ten jazykový zákon, potom proti Čechom. A teraz zase nemáme nepriateľa, no tak je to Brusel a hnilý Západ a Amerika a NATO a neviem kto všetko. To je riešenie našej vlastnej frustrácie, že potrebujeme nepriateľa, lebo nevieme naplniť slobodu. Problémom, že nevieme naplniť slobodu, aj je tá neschopnosť našich politických elít sa dohovoriť nejakým spôsobom, dať nejaký program. Keď sa stále medzi sebou vadia, tak potom samozrejme, že sami sme bezradní, že teda čo toto je zač. Môže nastať situácia, že vláda, teda keď budeme modelovať to povolebné možné, hej, podľa toho, čo sa ukazuje, Hlas a PS a budú potrebovať podporu KDH, dá sa prehľadnúť fakt z toho vášho pohľadu, že Peter Pellegrini bol 20 rokov v úvodzovkách žiakom Roberta Fica a ďalší ľudia v Hlase okolo neho? Pozrite, veď my sme teda vytvorili SDK, kde boli ľudia naprosto angažovaní v HZDS. Veď premiér Moravčík bol proste, začínal s Mečiarom, HZDS a ďalší, Roman Kováč. Oni boli v HZDS, odišli potom odtiaľ a podielali sa potom na demokratizácii Slovenska, na tom, že sme nakoniec mohli vstúpiť do Európskej únie a NATO. Čiže prečo by som nemal dať túto šancu Petrovi Pellegrinimu? Aby sme išli naozaj, aby sme sa otvorili pre svet, aby sme neišli do toho izolacionizmu, ktorý hraničí potom samozrejme s extrémizmom a so všetkým. Ja by som mu tú šancu dal. A keď sa vrátim k tomu, že 20 rokov stál po boku Roberta Fica, bol ticho pri veciach, ktoré sa aktuálne vyšetrujú. Nech sa ukáže. Nech sa ukáže, že proste došlo k tej zmene a že chce niečo pro Slovensko ukázať. V tomto smere vlastne každá strana, ktorá ide do parlamentu alebo do vlády, každá je v očiach obyvateľstva je istým rizikom, či nás nesklame. No ale to riziko, ak tu chceme nejako žiť, musíme na seba zobrať. Čiže tie nasledujúce dni do toho 30. septembra pre Františka Mikloška budú znamenať čo? Cestovanie, stretávanie sa s ľuďmi, budete písať. Akým spôsobom naplníte teraz? Aktuálne sme 2. júna, nahrávame v piatok, vaša 76-ka a vy sa teraz vydáte vyslovene na túru, ktorá vás poriadne zamestná, možno aj zničí fyzicky. Tak možno 1. októbra možno oznámite počuť úmrtné oznámenie, že by zomrel vyčerpaný zápas o lepšie Slovensko. No ja uvidím, aký bude mať volebný, teda by som povedal štáb KDH, aký bude mať program. No neviem, či budem schopný už, alebo či ja som sa toľko nachodil po tých uliciach a rozdával tie svoje letáčiky, že toto by som už nerád opakoval. To už to Slovensko mám prechodené. Ja keď idem po nejakom meste, ja idem po tej istej ulici, čo som niekedy išiel, už mi stiahne žalúdok. Lebo to sú také nepríliš často aj príjemné stretnutia, keď na ulici chcete rozdávať. Uvidíme, to si musíme ešte celé premyslieť. Dneska je silnou stránkou aj tie sociálne siete. V tom mi pomáha Eva Güttlerová, ktorá je majsterkou v tomto, ktorá mi pomáhala v prezidentskej kampanii, vo všetkých kampaniách. Čiže cez ňu sa budem podieľať aj v kontakte na cez sociálne siete a vykrištalizuje sa to. Začínali sme Heraklejtom, skončíme tiež ním. Charakter človeka je jeho osudom. František Mikloško ako ten, čo dokáže spájať naprieč hodnotami a vyznaniami, bude to vaša životná rola? Nasledujúci predvolebný a povolebný čas? Rád by som sa o to pokúsil. Rád by som proste bol človekom konzensu, ktorý nemá osobné záujmy a ktorý proste chce, aby sa veci pohli dopredu. Nakoľko sa mi to podarí, tak to budeme môcť hodnotiť raz
raz teda, keď tú politickú kariéru v prípade definitívne ukončím. Keď svoj ľudský príbeh ukončím, lebo človek až do poslednej chvíle vlastne nevie, či sa niekde nezamotá, ale dúfam, že nie, mám dobrú ženu a tá stojí pri mne. Toľko teda, František Mikloško, všetko dobré a nech sa vám darí. Ďakujem pekne, všetko dobré. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.